Ako si to vedela? Ako si to mohla? Veď si jej tú čuganiu do podkovy ohla. Veď si venček uvila priam i z toho trňa. Hopkala si v kamení ako mladé srny. Rozprávočka veselá, čas tvoj za horami. Ale ty sa nenáhli, ostaň ešte s nami. Pre vás pripravili za najmladšie deti teta Renátka Dalíková.